Takže poprosím veliteľku z Dúlova, ktoré sa umiestnilo na 3. mieste s časom počtom bodov 78. Poprosím ju sem hore na stupeň víťazov. Tak poďte všetky, ste sa dostali dívať po sebe. Keď máme také veľké stupne víťazov. To isto Peťo si robil na svoju mieru, že? A keď sú také veľké. Preto v Prúskom sme mali také kapaté. Oni tie bublinky nahájajú. Leta by si krála. Na 2. mieste s počtom bodov 86 dievky Hladce. No a na 1. mieste, tak ako už Peťo signalizoval, vraj je to už pravda, je to definitívne. S počtom bodov 110 dievky z Pruského. Ďakujem pekne, Rysevučke. Ja len podotknem, že pre víťaza darovala firma Firemax jednu pružicu a reklamné predmety. Tu máme víťazov! Víťazky Puchovsko-Pilanskej detskej hasičskej lige družstvo Pruské. A na 2. mieste družstvo Ladec. Vďaka dnešnej súťaži na 3. mieste Dulov. No, kým prejdeme ešte k chlapcom, tak tam vľavo už sa rozhára vatra pre vás. Je to vatra víťazstva a pôjdeme na tých chlapcov, ja dám to na slovo Vladkovi. Víťazstva a spojenectva. Takže sa začalo medzi zbormi vytrácať to bratstvo a vzájomná pomoc. Verím, že v týchto mladých srdciach sa to znova zobudí a zase budeme len jedna jediná veľká rodina. A prejdeme na tú pevnejšiu kategóriu chlapcov na 6. mieste s počtom bodov 42.